Láska znamená pre mňa všetko. Celý ten život spoločného nažívania manželstva vás bude naozaj sprevádzať v tom, že viac a viac sa spoznávať, viac a viac mať jeden voči druhému lásku. A toto je to dôležité, milovať, mať rád. Mať v srdci lásku. A manželstvo je práve o tejto láske. Je to moja chýbajúca polovička. Je to presne človek, ktorý... Ja som strašne živel a on je taký, ktorý ma chytí a povie mi, že dobre, teraz sa upokoj, tu stoj, nadýchni sa a ideme ďalej, aj keď je dobré, aj keď je zlo, tak stále je so mnou. My sme sa zoznámili vlastne na teórii na základnej umeleckej škole. To sme mali možno 12-13 rokov. Dokopy sme sa dali, lebo ja som šla fotiť futbal do Krásnej Hvorky. Ja som tie fotky potom dala na Facebook a Krištof mi napísal, že mám nejakú fotku vymazať, lebo sa mu nepáčila a už sa ma nezbavil. Ja som ti chcela odkázať, že sa veľmi teším na náš spoločný život. Aj keď už sme spolu dlho, tak toto bude taký náš nový začiatok. Teším sa na to, ako spolu vychováme deti. A ako spolu zostárneme, ako si užijeme celý život naplno. Dobrý deň, je tu niekto? Na nejedné číslo iné. Zrazu ste manžel a manželka, ste spojili svoje životy a ty, Krištof, môžeš poboskať svoju manželku. Nika a Krištof, ja si myslím, že vy dvaja ste sa našli. Krištof, v prvom rade by som možno aj tebe chcela poďakovať za to, že tu môžeme dnes všetci stáť, lebo poviem ako je, čakali sme na tento moment dlho. A nie len my, ale aj nevesta mala nieraz peknú manikúru, veď keby náhodou. Ale Krištof, ty si si vybral naozaj skvelé miesto a naozaj oplatilo sa čakať na ten moment, lebo to bolo romantické a krásne. Ako som už spomínala, naši novomanželia sa našli. Krištof, vybral si si tú správnu nevestu a ty, Veronika, vybrala si si toho správneho ženicha. Celebrate.